Pozdravujeme všetkých priaznivcov behu. Dneska by sme vám veľmi radi ukázali protokol, ako absolvovať postupne záťažový test na stanovenie anaerobného prahu. Každý z vás, kto už sa nejakú dobu venuje systematicky bežeckému tréningu, tak sa s týmto pojmom stretol. Anaerobný prah patrí medzi jeden z troch ukazovateľov, podľa ktorých dokážete predpovedať výkon vo vytrvalostných disciplínach, či už na dlhé alebo na stredné vzdialenosti. Hej, patrí tam okrem toho ešte VO2 max, ekonomika behu, no a potom je to anaerobný prah. A my to hlavne určujeme z toho dôvodu, aby sme vedeli presne individualizovať tréning a hlavne v rámci bežeckej zimnej prípravy čo najviac posunúť vytrvalostné schopnosti. Test je dobré začať 15-20 minútovým rozkúsom, berte ten text ako keby ste sa pripravovali na pretek, čiže toto, čo robíte pred pretekom, tak kľudne môžete zopakovať pred testom. Čiže ideálne je aspoň tých 15-20 minút rozklús na nízkych tepoch. Čiže pomaličky sa s rozklúsom blížime ku koncu. O chvíľku bude 15. minúta, no a potom sa vydýchame, vlastne budeme obstarávať nejaké 2-3 minúty a zatiaľ v tom čase urobíme dynamický stretching. Sústredíme sa hlavne na dolné končatiny, na priťahovače. Dobre, máš? Hej. Môžeš si len spomaliť. Dobre, takže sme rozcvičení a môžeme ísť na to. Test bude prebiehať tak, že začneme na 6 km za hodinu. Hej, na tejto rýchlosti budeme bežať 3 minúty a vlastne každé 3 minúty zvýšime rýchlosť o 2 km za hodinu. Na začiatku potrebujeme vedieť, aká je momentálne pulzová frekvencia po pauze, hej, pokojová. A potom budeme potrebovať pulzovú frekvenciu na konci každej tretej minúty po každom tom intervale. Beží sa, aj keď vravím intervale, ale beží sa bez prestávky a vlastne bežíte až do úplného maxima, dokiaľ vás telo pustí. My to máme urobené momentálne tak, že ja mám spárovaný hrudný pás so svojimi hodinkami. Tu si spustím tréning na bežiacom páse a v hodinkách mám Polary, tak tu si nastavím intervalový časovač 3-minútový a vlastne hodinky mi budú každé 3 minúty vibrovať a ja potom, keď to stiahnem do aplikácie, tak sa mi to budú ľahšie hľadať, presne uvidím, že v tretej minúte aké boli pulzy. Čiže teraz je pokojová, alebo teda po oddychu teraz máme 97 tepov, takže môžeme ísť na to. Ja nastavím 6 km za hodinu. Sklon pásu si nastavujte na 0,5%, ak sa vám nedá, že máte taký pás, kde nedá sa nastaviť 0,5%, tak dajte 1%. A stlačím a môžeme ísť. Počas testu, už keď ho robíte, nepite vodu, nepozerajte si na hodinky, neutierajte sa utierákom, proste sústredite sa len na beh. Zo začiatku je to nuda, ale potom už zabava graduje. Koľko to všeme? O 2 km? O 2 km. Dobre, čiže za chvíľočku nám končí prvý interval. Počkáme ešte. Ostáva nám podľa nejakých 25 sekúnd, 20. Desať sekúnd pred koncom intervalu začnem postupne pridávať rýchlosť. Zvyšujem o 2 km za hodinu.
čiže ideme na 8 km za hodinu. To je už tempo 7:30. A už prechádzame do mierneho plusu. Trošku, keď to budete robiť sami, ten test, tak hlavne tam si vyskúšajte dopredu to zvyšovanie rýchlosti. Hej. Že ako si to preťukáva. Teraz to preťukávam ja. Ono je ideálne, ak máte niekoho so sebou, kto vám bude tú rýchlosť zvyšovať, že dopredu poviete, kedy a okoľko vám má rýchlosť zvýšiť. Dobre, no a pomaly, ale isto sa už pripracovávame ku zaujímavejším rýchlostiam. O chvíľku sa prehodíme na 14 km za hodinu, čo je tempo 4,16 na kilometr. Potom ešte 16 km za hodinu je taká udržateľná, ale najväčší skok potom na tú 18. Tam treba do toho zapojiť aj také voľové úsilie, že človek si nastaví hlavu, že to udýcha, že to dá. A už sme na 3 minútach 45 sekundách na kilometr, na 16 km za hodinu rýchlosť. A už ideme na tomto páse na posledný interval, lebo maximálne 20-ka je možná. Takže ideme do poslednej 3-minútovky. Poď. Úspešne sme absolvovali test. Škoda, že nedokázal potiahnuť ešte rýchlejšie stroj, lebo dokázali by sme ešte na 22. Teraz vlastne budeme potrebovať, preto aby sme vedeli vyhodnotiť test, budeme potrebovať tie pulzové frekvencie na konci každej tretej minúty plus vašu výšku, vašu váhu a rok narodenia. No a potom už to len bude na našom spracovaní a posielame vám.